utečeneckom lágri v Švajčiarsku počas druhej svetovej vojny. Na premiére tohto diela sa zúčastnilo podľa tých zápisov asi 5000 ľudí. Hrali to len na obyčajnom pianine, klarinetistovi chýbali niektoré klapky, neviem, či čelisto tiež mal. Proste on vytvoril dielo z toho, koho mal v dispozícii. Čiže mal v dispozícii huslistu, violončelistu, klarinetistu a klaviristu. A vlastne z toho vzniklo to dielo a tým, že tú tému v tom čase sa diali hrôzy v rámci Európy, proste dial sa holokaust, diala sa vojna, bola asi nesmierne silná. Tie verše, ktoré vybral zo zjavenia svätého Jána, biblické, na ktorých vlastne postavil tie jednotlivé časti, tak nielen v tom čase, ale v skutočnosti do dnešného dní sa dajú veľmi pretransformovať pre to publikum, ktoré bolo v tom utečeneckom lágri, tak to muselo byť nesmierne silné napriek tým obmedzeniam, ktoré mali. Olivier Messiaen, významný skladateľ, ktorý sa inšpiroval spevom vtákov a významné orgánové a klávesné skladby a veľmi veľa sa venuje týmto duchovným témam a náboženským a religióznym